Už Marian hovoril o hriechu a táto téma, jak som aj včera naznačil, keď sme boli tuším s mužmi, je nám nepríjemná. Hriech je niečo, čo za prvé nás ničí a za druhé sa za to hanbíme. To znamená, že radšej o tom nehovoríme. Tento svet nám ukazuje len samé pekné, dobré, mladé, schopné, úžasné, alebo teda, keď už zase hriech, tak len ako nešťastie a podobne. A prečo to tak je? Prečo toľko nelásky, nešťastia, zloby? Niektorí ľudia radi pozerajú tie filmy, tie seriály, čo je, bola tá jednoducho Mária, či čo to bolo kedysi dávno, to kvôli tomu aj farár Pouš musel prekladať, kvôli takej hovadine, kde bolo plno nenávisti, zloby, intrík, panelák, teraz ide nová séria, to sa tam kotí medzi sebou jak zajace, korupty, zajačnici, to proste už nemá ani normálne ľudské vzťahy, to sú len samé intrigy a zloba. A teda prečo je toto? Jak to je možné, že deti musia trpeť? Niektorí aj neveriaci ľudia sa pýtajú, ako to, že Boh toto dopustil, že deti musia trpeť? Že deti umierajú? Zaujímavá vec je, že keď človek bol stvorený, tak bol stvorený, ako sme včera hovorili, v jednote s Bohom, v jednote s človekom, v jednote s prírodou. A potom zrazu prichádza niekto, kto Boha nenávidí, kto mu povedal, nebudem slúžiť. Ja trošku vysvetlím, a dúfam, že sa nezabudnem pri tom. Nie je to dogma viery, ale otcovia cirkevne vysvetľujú, že prečo vlastne diabol odmietol nebo, teda vtedy to bol archaniel Lucifer. Čak to bol jeden z najväčších, najinteligentnejších anielov. Boh ho stvoril, nebol Boh. Prečo odmietol, že nebudem, lebo ja som sa zamýšľal, že všetci chceme ísť do neba, ne? Teraz čo keď tam dojdeme? Povieme, že nebudem slúžiť, ja tu nechcem byť. To sú také vtipy, že je hlúpe o reklamách a podobne, ale čo potom, zrazu tam nechceme byť? Ako je to možné, že niekde, kde je niekto, kto ma najviac miluje, včera sme hovorili, že Boh je láska, ktorá nás miluje viac ako akýkoľvek náš hriech, aj Hitlerovi by bol odpustil, keby sa bol kajal Boh. A teda, jak je to možné, že diabol, teda Židia sa stal diabol? Tak cirkevní otcovia hovoria, že asi mu Boh ukázal, že čo majú anjeli robiť, že nám majú, prečo sa volá Lucifero, lebo mal nám svietiť na cestu človeku. A keď si ten veľký anjel uvedomil, že takým chudákom, jak sme my, že si zoberte, stačí zmena počasia a už ma bolia kríče, už si aj neklaknem pri oltári, pretože už len robím, že už by som nevstal. Stačí zmena počasia a zmenený tlak, alebo proste však vidíte, že čo tu s nami robí. Stačí, aby si bol po nejaké 40-ke, 50-ke, už máme toho všeličoho. A teda takýmto chudákom, slabým, má anjel slúžiť? Ale Boh sa chcel stať človekom. Tu nešlo len o to, že Pán Boh stvoril človeka, ale Boh sa chcel stať človekom. My v západnej cirkvi, čiže, jak hovoríte, jak nadávate katolíkom? Rimoši. Tak my máme viac takú tú teológiu Augustína, ktorý hovorí o šťastná vina. Ja sa volám Felix, v Amerike ma volajú Father Happy a Felix znamená šťastný v latinčine. O Felix culpa, tak ja hovorím, že vacej culpa ako Felix culpa znamená vina. O šťastná vina, lebo pre túto vinu prišiel spasiteľ sveta. Ale východní otcovia hovoria, že Boh sa aj tak chcel stať človekom. A keby nebol zhrešil, aj tak by sa bol stal človekom. Akorát keď už zhrešil, tak nás aj vykúpil. To je zajtrajšia téma.
A teda, ako prišlo k tomu, že človek zhreší? Ako je to možné, že nikto z nás nechce páchať hriech? To, čo Pavol hovorí, nechcem robiť zlo, ktoré konám, a nekonám dobro, ktoré chcem konať. Ako je to možné? No, je to zaujímavé, ale je to v podstate, budeme mať ďalšiu tému potom, viera. Veriť Bohu znamená dôverovať mu, nie že verím, že nejaký Boh existuje, ale mi to netrážili. Ale verím Bohu, alebo verím tebe, verím otcovi, alebo verím matke, alebo verím politikovi možno, ja neviem. To znamená, že ty mu dôveruješ, že on te nesklame. Tak verím v Boha znamená, že ja dôverujem Bohu. No a opak tejto viery, presný opak tejto viery, je nedôvera, čiže nevera. To znamená hriech. Hriech je, keď ja nedôverujem Bohu v jednotlivých situáciách života. Boh je Boh, ktorý bol, je a bude. My sme tu neboli, sme tu a budeme. Ale len vďaka tomu, že On nás stvoril. A teda, ak Boh je Pán neba i zeme a je to proste Boh, to netreba ďalšie slova, všemohúci a tak ďalej, tak On dáva zákony, čo je dobré pre koho. Zákony prírody, zákony pre človeka. A teda, ja neviem, my sme mali doma taký automat na kávu, jak má pán Farrar, taký sme mali v kláštore, keby si hovoril, aj teraz ho už majú, ale kedy si dávno, v 90. rokoch, keď ešte to začínalo, tak Guardián teda predstavili, kúpil taký automat. A teraz nikto si neprečítal návod, no bolo tam moc tlačiteľ. Každý prišiel, kávu chcel, tak stlačil nejaké tlačítko, nešlo to, možno aj dobre tlačítko, nešlo to, tak stlačil iné. No a ešte stlačil jedno a už to zblúdlo. To znamená, že tú kávu to nedalo, zaseklo sa to, no a mohli sme volať opravára. Prišiel opravár, opravil to, zase dvaja, traja, čo si prečítali návod, tak to používali, lebo sa to naučili a tí ostatní došli a vlastne štuchli a zase sa to pokazilo. Tak na nejaký tretí krát už náš predstavený povedal, odneste to, to není pre nás. Prečo? Čo sme boli blbí? Alebo len sme si nepočítali návod. A keď teba Pán Boh stvoril, tak ti dal návod na život. Ja ti dávam život. Keď Boh vdýchol do človeka, sa hovorí, keď ho uplácal z hliny, ne? Vdýchol mu do nozdier život, sa mi píše. Čo to je život? To je Boh. Boh vstúpil do človeka. Bol s ním v jednote. Boh ho oživil, dal mu život. To neznamená len to, že sa hýbe. A to je ja som, ja. Človek, ktorý som tu nebol a teraz som tu navždy. A Boh mi dal tento život. Rodičia sa podielali na mojom stvorení, ale to moje ja je moje ja. Nie som ani moja matka, ani môj otec. Ani babka, aj keď sa na ňu podobám, ani na deda, ani dedo nie som. Som iba ja. Absolutný originál. A to moje ja, to je to Božie, čo mám s ním. A teraz Boh nás stvoril a dal nám pravidlá. Ak chceš žiť, tak musíš urobiť toto. Čiže ja som prameň života. Keď budeš so mnou, budeš žiť. Keď sa odo mňa oddelíš, to Ježiš to potom prirovnáva, že ako ten ratolesti na viniči sa odstrihnú alebo ulomia, tak hneď ti ousnú, lebo nemajú miazgu, nemajú život. To znamená, život bez Boha je smrť. Aj keď sa tu hýbeme a teda, ako začínal tento krásny život, prečo sa človek rozhodol pre smrť? Človek bol oklamaný. Keby sme boli anjeli, už sme všetci v pekle.
pre naše riechy, pre naše nebudem slúžiť. Ale pretože sme také slabé bytosti stvorenia a že nás vlastne diabol oklamal, tak Boh sa nad nami zmiloval. Ako nás diabol oklamal? Prichádza a hovorí, je to pravda, že vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov raja? Deti alebo mládež, z koľkých stromov nám pán Boh zakázal jesť? Vymoláci, ha? No? Ty všetko vieš, povedz to nahlas. Ja som hluchý. Z koľkých stromov nám zakázal jesť? Z jedného. A všetky ostatné nám dal k dispozícii. Keď sme tu boli po obede aj s cigáčatmi, tak bolo tu polovica detí boli, ktoré sme v škole oslovili a prišli. Tak jednoducho Boh nám, tak sme hovorili práve o tom, že Boh nám dal všetko. Keď si čítate stvorenie sveta, každý deň, čo bolo stvorené, aby Boh mohol do tohoto prostredia vsadiť teba. Aby ty si mohol a mal z čoho žiť. Zo slnka, zo svetla, zo vzduchu, z lásky. A tento diabol prichádza a hovorí, je to pravda, že vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov raja? Prečo dal takúto otázku, keď on je inteligentnejší ako my a určite vedel, že Boh nám nezakázal zo všetkých stromov raja? Prečo nám dal takúto otázku? Povedz mi, keď máte nejakú záhradu susedovú a vy máte jablok, koľko chcete, alebo nejakú dobrú marmulu, ale sused má červenšiu, takú inú, takú lepšiu. No, všetky stromy si slepí, jak tak, nevidíš nič, ale vidíš susedovú marmulu. Prečo? Lebo čo nám je, to zakázané ovoci nám je bližšie. To bude určite lepšie. Ale o čom je princíp? Diabol ti hovorí, ak ty nemôžeš všetko, ak ty nie si Boh, Boh ťa nemiluje. Ty môžeš byť Boh, ty môžeš rozhodovať o tom, čo je pre teba dobré a čo je zlé. Ty nepotrebuješ počúvať Boha, ty nepotrebuješ jeho prikázania. Ty si môžeš robiť, čo ty chceš. Toto je to, čo mu uveril človek. Za prvé, že diabol, že Boh mi nedopraje, Boh ma nemá rád, pretože mi nedovoluje zo všetkých stromov raja. Čiže niečo mi zakazuje, nemôžem si ukradnúť, nemôžem smiliť s kým chcem, kedy chcem, kde chcem, nemôžem si robiť, čo chcem, pretože mám isté hranice. No dobre, ale keď si teda Boh, tak skoč do nejakej vodnej nádrže, kde nemáš žiaden rebrík, ktorý by si vyšiel vo. Tak sa utopíš, však si Boh, nie? Môžeš. Ty môžeš všetko. Keď hovorí lev, skoč do lesa horiaceho. Však si Boh, môžeš všetko, nie? Vidíme, že nie sme Bohmi, ale často si to neuvedomujeme. Často uveríme tomuto klamstvu, ktoré nám diabol nahovára. Ty môžeš všetko, Boh ti nedopraje, on ťa nemá rád. Toto je to najväčšie klamstvo. A keď tomuto človek uverí, tak tu je koreň každého hriechu. To je jedno, že či sa jedná o krádež, o smilstvo, o zlobu, o nenávisť, alebo o čokoľvek. Všetko korení v tom, že Boh ma nemá rád, ja si musím zobrať zákon do svojich rúk. Ja budem rozhodovať, čo je pre mňa dobré a čo je pre mňa zlé. A nie Boh, alebo nejaký dobre, tak aby sme nenadávali Bohu, tak to necháme na faráta alebo na papeža. Toto je ten koreň hriechu. Lebo niekedy sa spovedáme z cudzých hriechov, nevieme priznať si svoj vlastný hriech, lebo nám je to nepríjemné. Adam, čo urobil, keď zhrešil s Evou? Čo urobil? Kde sa skrýl? Prečo sa skrýl? Dovtedy sa neskrýval.
Prečo sa zrazu skrýl? No, sa opovie, že bol nahý, ale kde sa skrýl? Do kriakov. Prečo? Lebo zhrešil. Lebo zistil, že očakávaný efekt sa nedeje. Že nakoniec namiesto toho, aby on sa stal Bohom, tak sa stal zahambený, pretože to sa nechal oklamať. Čiže človek sa hriechom oddelil od Boha. Nie Boh ťa odsúdil. Nie Boh ťa od, jak sa povie, vyhnal. Nie Boh ťa nemiluje. Ja som sa mu otočil chrbtom, keď zhreším. A teraz hovorím o ťažkých hriechoch. Ja nehovorím teraz o našich nejakých vrtochoch a nedokonalostiach, lebo chvíľu som milý a dobrý, chvíľu som namrzený, lebo neviem, čo som stával hore zadkom alebo niečo iné. Dobre, no to je jedno, proste sme šelijakí, ale tu nejde o toto, jak sa, tu sa jedná o rozhodnutie sa vedome, dobrovoľne a vo vážnej veci. Ja sa rozhodujem, že ja si budem robiť, ako ja chcem, ja nepotrebujem tvoje rady, Bože. Tu nám prichádza naozaj ťažký hriech, kde človek sa odvracia od Boha a odchádza od Neho a začína si robiť, čo chce. A to sme videli, vidíme to aj dnes, len to tak nie je veľmi, možno vidieť tak jasne. To sme videli aj v čase komunizmu a podobne. Ale aj dnes, kedy si za komunistov to bolo pre kariéru, aby niekto mohol byť učiteľom, alebo riaditeľom, alebo predsedom družstva, neviem čo, sme sa zriekali Boha. Teraz sa zriekame zase len kvôli prachom, aby niekto mohol celý deň venovať iba robote, tak nemá čas na Boha. Aj naši, koľko sme chodívali do kostola spolu ministranti, dospelí chlapi, celé roky za komunistov. Dneska sú zavadaní biznisom. Nemajú kedy ani mysleť na Boha, mnohí, nehovorím, že všetci. A teda vidíme, že hriech je to, čo nám prináša smrť. A teraz často dávame Bohu za vinu, že Bože, prečo trpia nevinné deti? Ako to môžeš dopustiť? No ako to môže dopustiť, keď Boh ťa stvoril na svoj obraz a dá ti rozum a slobodnú vôľu. A ty si slobodný a on ti túto tvoju slobodu nikdy nevezme. Ty sa môžeš rozhodnúť žiť bez Neho. On bude trpieť. No, hovorí sa, že Boh netrpí. Ale Ježišovi Kristovi trpel, plakal nad Jeruzalémom. Jeruzalém, Jeruzalém, nespoznalo si čas svojho navštívenia. A teda Boh, keď my sa rozhodujeme pre hriech, tak on povie, dobre, no však je to tvoje rozhodnutie, ja ti nemôžem brániť. Lebo keby nám nedal túto slobodnú vôľu, tak ho nemôžeme ani slobodne milovať. A keď sa hovorí, že miluj Pána Boha celým svojim srdcom, tak dobre, no vyzerá to ako rozkaz, ale to v podstate znamená, ak budeš milovať Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou myslou, silou a neviem čím, budeš mať život, on bude s tebou a bude ti dávať život. A ak sa odstrihneme od Boha, tak máme sme mŕtvi. Čiže vidíme, že hriech oddeluje človeka od Boha. A potom čo sa deje? Druhý dôsledok, oddelujeme sa od človeka. Adam, prečo si, čo si vali si jedol z toho ovocia, zo stromu? To nie, to Eva mi dala, to Eva mi dala. Čiže hneď začína obviňovať Evu. To Eva mi dala, to ona je na vine. Keď ideme na spoveď, som sa rozčulila, ale to som sa musela, lebo už prišiel opitý domov. No nemusela si sa rozčuliť. Nemusela si sa rozčuliť. Mohla si ísť plakať do kostola a modliť sa za svojho muža. Nemusela si sa rozčuliť. Ja som musela, a klamem pre dobro. Aj diabol nás oklamal pre dobro naše, ne? Jaké dobro, úžasné. Proste ani hriech si neviem priznať. To nie ja. To Jožko. To Majko. To nie ja. Ja také mi ani neprišlo na mysl. Našťastie si to už nepamätám. Ale viete, na čo ide? Že vlastne ani nevieme priznať svoj hriech.
že automaticky prichádza rozdelenie medzi človekom a človekom. Že prichádza nenávisť, zloba, závisť, sváry, neláska, zabíjanie, Abel zabíja Kain, Kain zabíja Abela a tak ďalej. Čiže vidíme, že hriech spôsobuje hneď proste tragédiu. Takže ak deti nemajú čo jesť, tak čo mal Pán Boh urobiť? Mal vám dať po hlave, aby ste im odnesli to jedlo? Alebo niekomu prezidentovi v Afrike? Alebo čo mám urobiť? Keď mi dal slobodnú vôľu, ja môžem robiť dobro a nemusím. Ja ťa môžem milovať, lebo Pán Boh hovorí, miluj Pána Boha a blížneho ako seba samého. No tak ja môžem milovať blížneho, ale nemusím. Ja som slobodný ho milovať, ale som slobodný ho nemilovať. A keď otec nedá lásku svojim deťom, lebo je pre neho viacej nejaká krčma, alebo fotbal, alebo šport, alebo neviem čo, a nemá čas na svoje deti, no tak Pán Boh je na vine. A teraz nechcem otcov tu, hoci kto, akýkoľvek hriech. Keď si matka priputáva svojich synov alebo dcery a zabudne prestrihnúť pupočnú šnúru a nedá im slobodu a nakoniec ich zotročí, takže ani nevedia, či sú chlape, či dievča a ja čo, koho si majú zebrať. A kto je na vine? Pán Boh? Viete, často za naše hriechy dávame vinu Pánu Bohu. Pane Bože, prečo? Čo prečo? Kde ja berem nárok povedať Pánu Bohu prečo? Čo, on mi je niečo dlžný? Nedal mi všetko? Nestará sa o teba? Stará, len ty o tom nevieš, ani tomu neveríš. Často prosíme a nič nedostaneme, lebo neveríme ani tej prosbe. Pane Bože, daj, ale v podstate ani neviem, či dáš. Jožko dneska hovoril o takej pani, ktorá sa sťažovala na svojho manžela, že pije a nedala si ani poradiť hore, dole, furt dokola a začala ale, tak sa jej opýtal, či je veriaca. A môže, áno. A veríte to, že Boh je všemohúci? No áno. A že je vševediaci? No áno. A to, že vie o vašom probléme? No. A to, že môže obrátiť vášho muža? Ale, pater, ako to mi nehovoríte. Čiže vidíme, že všetko nešťastie, čo je na tomto svete, nehovorím teraz o tom, keď vybuchne solka, to už je príroda, ale táto neláska, ktorú ľudia nedostávajú, zloba, intrigy, to je náš hriech. To, že Bachov Černobyl a že kopec ľudí má rakovinu, celé roky, 10 ročia, už sme na to aj zabudli. Pane Bože, jak si mohol dopustiť, že moja žena má rakovinu? Pane Bože, jak si mohol dopustiť, že nejaký človek bol nezodpovedný v Černobyle a nechal ho bachnúť? Alebo že sme púšťali atomové bomby alebo iné veci, alebo púšťal. A teda chcem vám len ukázať, že nedávajme vinu Bohu, ktorý ťa miluje a ktorý ťa stvoril z lásky a ktorý ťa neprestal milovať ani ako hriešníka. Ale si uvedomme, že hriech spôsobuje nelásku, zlobu. Zoberte si Pavlov list Galatianom, 5. kapitola. Skúste si to zapísať alebo zapamätať. 5. kapitola Pavlov Galatianom. Tam sa píše, skutky tela sú smilstvo, závisť, nenávisť, zloba, zlorečenie, opilstvo, sváry a neviem čo všetko. Ovoc je ducha. Ducha Svätého v nás, láska, milota, zhovievosť, trpezlivosť a tak ďalej. Čiže vidíme, že nie Boh spôsobil, že my sme zlí jeden na druhého, že sa žerieme, že sa nenávidíme, že manželia bojujú, kto je väčší a potom nakoniec všetci prehrávajú, aj deti, najmä deti. A čo je najhoršie, že ešte aj príroda sa zbúrila proti nám. A čo teraz s tými vojnami a s tým všetkým? Dávid bol král. Král má moc, je pán, ne? Taký král mohol rozhodovať o tvojej hlave, či ju budeš mať na krku, alebo nebudeš mať na krku. A tento král Dávid, Boží miláčik,
ako sa píše v písme, zhrešil. A ešte si to stále neuvedomoval. Mal svoju ženu, jednu, druhú, tretiu, neviem, koľko ich mal. Ale páčila sa mu cudzia žena. A keď s ňou zhrešil, tak to chcel zafušovať, zakryť. A nakoľko ten trpák jej manžel neprišiel domov, tak ho dal do prvej línie, aby zomrel. A myslel si, že to je také normálne, že však, ho, však aj tak mohol zomrieť v boji, ne? Však to nie je až také, ne? Však on je pán, on má vojsko, on rozhoduje, kto pôjde do boja. A tak napísal list. A myslel si, že však on mohol rozhodnúť, že mu zomne hlavu. Ale to tak, viete, jak eutanázia, to je, že pomôžme mamičke, že keď si nebude trpieť tak strašne, ne? Tak utratme, povedzme si to rovno. Viete, keď psa chcete utratiť, tak hovoríte, že utratím, ne? A keď mamičku chceme pomôcť, aby tak netrpela, tak ju neutratíme, ale jej dáme na pomoc inekciu. Na všetky hriechy si nájdeme nejaké krásne vysvetlenie. A teraz nejde o to, aby sme sa obviňovali, lebo existujú dva druhy to, ako ti niekto ukáže tvoj hriech. Jeden je diabol, ktorý ti najprv povie, môžeš robiť, čo chceš, ty si Boh. Ty si rozkazuješ, ty môžeš robiť, čo chceš. A potom, keď urobíš, čo on chcel, tak ti povie, no pozri sa, aký si holý. Povie sa, čo ty chceš od Boha? Čo ty chceš? Ty si myslíš, že Boh ti odpustí? Toto je diabol, ktorý namiesto toho, aby ťa obhajoval, ťa obviňuje. Napríklad, keď si doma nešťastná a tvoj muž, neviem čo, tak diabol začne. No, ty si taká dobrá, ty varíš, žehleš, pereš, staráš sa o deti, všetko robíš, iba ty. A on príde domov a nič nerobí, ešte aj opitý a chce len, aby si mu donesla pivo a neviem čo. A to. Jožko má krásny vtip, že manžel príde domov a ešte ani dvere neotvoril, už cez dvere vytieka voda. Otvorí dvere, obleje ho stĺpec vody, po schodoch záchodový papier a všetok bordelu, namočené všetko mokré, príde hore, do kuchyne, neumytý riad, špina, všetko, prádlo, napravené, všetko tam ostalo, namočené, potopené vo vode, voda tečie do vane, vyteká z nej, deti vonku, v bahne sa hrajú, príde do spálne a žena leží v posteli a číta si nejaký modný časopis. A hovorí, ty, to čo vlastne robíš? To čo má byť? A ona hovorí, no, vieš, ak si sa furt pýtal, že čo vlastne robím doma, tak dnes som nerobila nič. Čo sa nesmiete, nejde vtip? No. A taký iný vtip, že muž si stiažoval, že aké to má ťažké a že určite to žena má ľahšie ako on, tak si hovorí, pane Bože, tak na 24 hodín, keby si nás vymenil v tele, vieš, no, aby som mohol tak vyskúšať, či si bolo ľahšie ako ja, tak pán Boh to umožnil. Ráno vstane, hneď od rána prichystať raňajky, poobliekať decka, odviezť ich do školy, nakrmiť, poobliekať, odviezť do školy, zo školy utekať do obchodu, nakúpiť, navariť, oprať, dožehliť, pripraviť večeru, ešte predtým ísť pre deti do školy, nakrmiť, úlohy s nimi porobiť a všetko možné, večer urobiť mužovi večeru, no a už taká unavená, večer vlahne, no a ráno hovorí, Pane Bože, verím, moja žena to má ťažšie ako ja, ale už mám rád do môjho tela a mu hovoriť, no neskoro, si až o 9 mesiacov. No, takže, viete, naše súdy, ako my vidíme toho druhého, ako si myslíme, že ja to mám ľahšie, alebo ona to má ľahšie, alebo kto to má ťažšie. To všetko, keď si necháme otráviť srdce diablovými rečami, ktorý nás odsudzuje, najprv nahovára na hriech a potom nás odsúdi,
Potom je nám zle zo samých seba, hambíme sa, je nám navracanie zo samých seba, čo sme porobili, najradšej sme sa skrýli do myšacej tiery. Ale je niekto, kto keď nám ukazuje hriech, tak nás neodsudzuje. A tomu sa treba nechať usvedčiť od hriechu. A to je Duch Svätý. Ak si pamätáte, tak v Jánovom evanjeliu Ježiš hovorí, pošlem vám Ducha Potešiteľa. Ducha Svätého Potešiteľa. No to už je Potešiteľ, čo mi ukazuje moje hriechy. To som strašne rád, keď niekto ukazuje moje hriechy. Hlavne môj brat, keď mi povie, a ty si robil toto. Ja mu povedal, ty si to tiež robil. To som rád, keď niekto ukazuje moje hriechy. Čo je ten Duch Svätý, taký Potešiteľ? Keď Duch Svätý skrze Božie slovo, alebo blízkeho človeka, ktorý ma miluje, mi ukáže môj hriech a ja si ho uvedomím a on ma neodsudzuje. Ježiš neodsudil žiadného hriešnika. On ma neodsudzuje. Ale ukazuje mi môj hriech, aby som bol v pravde pred sebou a pred Bohom. A hovorí, toto si urobil, toto si ty. A keď mi začne byť zlé zo samého seba, tak ma potešuje, ma dvíha a hovorí, no však ja len som ti to chcel ukázať, aby si bol v pravde. Lebo keď ja teba hriešného milujem, tak nemáš aj ty milovať svoju ženu, alebo brata, alebo muža, alebo ostatných hriešnikov, ktorých tiež milujem. Čiže vidíme, že nechajme sa, preto vám Majko povedal, že dnes skúste nezapnúť televízor, ale otvorte si písmo, aspoň nový zákon. A modlite sa, Bože, ukáž mi môj hriech. Ja viem, možno ste boli na prvý piatok, to sú také prvopiatočné spomenie, čo... Dobre, nechcem to znevažovať, lebo niektoré sú aj OK. Ale misie sú zase nie na to, že všetci si potrebujete urobiť celoživotnú túto spoveď, ale o čo mi ide, je, že pri misiách, kde je milostivý čas, my si môžeme spomenúť, možno, že som kedysi nejaké hriechy zabudol vyznať, lebo som sa hanbil. A ja som ich nevyznal. A možno mi nikdy neboli odpustené, lebo som sa hanbil a potom som aj zabudol. Čiže nejde o to, že tie hriechy, ktoré ste už vyznali a boli vám odpustené, nejde o to, aby sme sa vrtali, aby sme mali pokoj, aby všetko, čo nám bráni milovať, nejaké stariny, ktoré zostali, nejaké neodpustenie, ktoré ostalo, aby sme sa nechali oslobodiť Bohom, lebo Ježiš Kristus je jediná pomoc, ktorá nás môže od hriechu oslobodiť. Ja sa nemôžem sám zbaviť svojho hriechu. Ešte si nedopovedal Dávida. No, Dávida, to som... Ale došlo vám, nie? S Dávidom, že... Čo? To si tašal, ak si jeho povedal, ako Nátan prišiel. Áno, že proste myslel si, že to nič. A Nátan mu hovorí príbeh o jednom, ktorý mal veľa oviec a druhý mal málo oviec, jednu ovečku mal a ten, čo mal veľa oviec, mal priateľov, prišli na návštevu, tak bolo mu ľúto svojmu ovcu zabiť, tak zabil toho suseda, ktorý mal iba jednu jedinú ovečku. A Dávid vtedy vyriekol ortiel smrti. Hodný je smrti. A Nátan mu hovorí, to si ty. Saul, predchádzajúci král, prvý král izraelský, tiež zhrešil. Možno menej ako Dávid. Možno nikoho takým spôsobom nezabil. Len neposlúchol Boha. A neurobil ako Boh chcel. To nie je len, proste to bol hriech, vážny hriech. Ale keď mu Boh povedal, už nebudeš kráľom, lebo si zhrešil a nepočúvaš. Mohol sa kajať, mohol povedať, Bože, odpusť. Nechal som sa zviesť lakomstvom alebo čím. Odpusť. A bol by mu odpustil. Ale on išiel za čarodejnicami, ktoré zakázal sám. Musel sa prezliecť, keď išiel za ňom a prosím, aby mu vyvolala ducha Samuela,
ešte aj Samuela, proroka, otravoval zo záhrobňa, aby mu Samuel povedal, čo s tým bude. To je to, čo Majko hovoril s tou šnúrkou. Tak Pán Boh, ktorý stvoril tento svet, ktorý je mocný, všemocný, môže urobiť všetko a urobi všetko, čo je pre mňa a pre teba dobré. Tak tomuto nedôverujem a nejakej hlúpej štúrke dôverujem. A ten Saul, ktorého Boh urobil z pastiera nejakého, ho urobil kráľom, keď ho Boh napomína a povie, nebudeš kráľom, lebo si zhrešil, tak namiesto toho, aby sa pokoril a povedal, odpusť mi Bože, zhrešil som, tak hľadal pomoc inde ako pri Bohu. A toto je aj náš problém, drahí bratia a sestry. Viete, dneska aj Indiáni a všelijakí černosti a všelikade v tých krajinách, kde ešte sa, alebo aj kde sa už verí, ale sa nevedelo nedávno, tak oni ľahko prichádzali na vieru, lebo zázraky. A keď náhodou zázraky neboli, tak sa vracali od viery naspäť k šamanom. A my, celá Európa ešte v roku 1000, Slovania išli na omšu, alebo na liturgiu, alebo jak to nazývali, čiže na spoločenstvo kresťanov. A potom išli medzi tie, one teraz viete, čo v televízii sú také, že mali tie stĺpy, no staré, jak sa tomu povie, starých bohov, čo mali kedysi, tak tam chodili dávať obety, keby náhodou Ježiš nebolo. Tak až v roku 1000, cisár Otto a neviem, ktorý pápež sa dohodli, že zakážu úplne tieto pohanské zvyky v celej Európe. A dnes, keď si to zoberete, tak je expanzia, lebo pred 200 rokmi nám hovorili, že sme idioti, lebo veríme v Boha. Lebo vtedy bol najmudrejší ten, kto veril sám seba. Teraz zistujeme, aj po páde komunizmu, že ľudia sú prirodzene nábožní. Keď nemajú kresťanstvo, tak budú mať buddhizmus, keď nemajú buddhizmus, tak budú mať hinduizmus, keď nebudú mať hinduizmus, tam budú mať nejakého šamana. V Ríme, kde študujú tisíce kňazov a reholníkov, okrem vlastných kostolov, ktorých je tam namratí, aj s farármi, aj biskupmi, aj s pápežom, je viacej vescov ako kňazov. Viacej vescov. Pri každom tom, jak sa povie, oblúku sedí nejaká baba so stolčekom a má kývadielko alebo karty alebo čo a predpovedá vám oné budúcnosť. Teraz, keď pozerám na to V8, či čo to je v televízii, taký program, no človek sa chce smiať, ale len to doplačí. Keď vám tam hovoria na nejaké a pomiešané všetko dokopy, náboženstvo pomiešané s nejakými úplnými hovadinami. A to je hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Keď ja sa nedôverujem Bohu, že On vie o mne, aj keby som zomrel, však Ježiš povedal, nebojte sa tých, čo vám berú telo, bojte sa tých, čo berú celého človeka, teda ďalej. Veď my žijeme večne. Čo tu bude žiť? 60 rokov, 30 rokov, 90 rokov, však už môj dedo mal 79, keď umrela babka, hovorí, no ešte by som mohol požiť tých 3 roky, jak môj otec, mali 81, keď umreli, ešte 3 roky by som mohol požiť. No, tak chcel žiť ešte. Keď sa si aj frajerku dovedol domov, stavil nejakú rachetu skočný. No a potom už oslepol, ohluchol, už bol len zo štamplíkov a cigaretlu, malá hlava medzi rukami a už by aj šer, už ho to nebavilo. Však keby sme tu boli väčšie, však by nás to aj nebavilo. Ďaká Bohu, že dojde aj nejaký chrbát bolesti a hlava, neviem čo, lebo jak by sme sa mohli tešiť na nebo bolesti. Na večnosť. Ale to, čo chcem povedať je, že Dávid si uznal svoju chybu. A zložil tú nádhernú, ten nádherný žalm. Zmiluj sa Bože nado mnou, mizerere, pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie, znič mu neprávnosť a tak ďalej.
A on si uznal a Boh mu odpustil. I keď ho vychovával a musel niesť následky toho hriechu, nezomrel. Pretože hriech spôsobuje smrť. Zaprvé smrť, ktorá nás oddeluje od Boha, ale ak v nej zostaneme, tak aj večná smrť. A Boh nás miluje. Miluje hriešníkov. Ježiš vyhľadával hriešníkov. Farizei sa pohoršovali. A on vyhľadával hriešníkov, lebo ich chcel pomôcť. A keď si zoberete Lukášovu 15. kapitolu, tak tam prvé tri verše sú, že mýtnici a hriešníci prichádzali za Ježišom a počúvali ho. A farizei sa pohoršovali. Čiže človek, ktorý je úplne v srabe, na ktorého všetci ukazujú prstom, že ty si hriešnik, ty si verejný hriešnik, tak ten uteká za Ježišom, lebo ten Ježiš ho neodsúdil. Ale farizei sa pohoršujú. Preto farizejom povedal, vy obielené hroby, vnútri mŕtvola a zvonku na bielo natreté. A hriešnik, mýtnici a hriešnici a neviestky vás prevedú do nebeského kráľovstva. Prečo? Lebo keď títo ľudia, ktorí si zničili život, keď ešte nemali vieru, uveria v Ježiša Krista, tak svoj život zmenia. A zmenia ho preto, lebo ich Ježiš neodsúdil. A teda v dnešný deň, keď hovoríme o hriechu, nie je problém, že sme hriešnici. Problém je, ak si neuznám, že som hriešnik, ak si myslíš, že si lepší ako tvoja žena alebo tvoj muž, ak si myslíš, že si lepší ako tvoj sused, alebo možno inteligentnejší, môžeš byť. Ale viete, čoho všetkého sme schopní? Vyvážania Židov, vraždenia, zrazu z kresťanskej krajiny je fašizmus a iné veci. Teraz ja nehovorím, že všetko a všade a zle. Boli aj takí ľudia, aj takí ľudia. Ale viete, že sme schopní všetkého. To, že ja som to ešte neurobil, že som ešte nikoho nezavraždil, to neznamená, že nie som schopný. Stačí, keby som sa ocitol v takej situácii. Že teba rodičia neposielali prostituovať, aby mohli slopať? Ako detsko už? Jak to je okolo Rio de Janeiro, vo veľkých mestách, Madrid a podobne? Koľko zničených životov? Len preto, lebo sa tie deti narodili v úplne inej situácii ako ty? Tak si myslíš, že sú lepšie, že si lepšia alebo lepšie ako oni? A tu je ten hriech. A tá pýcha, ja si myslím, že ja som celkom dobrý. Viete, ja som si myslel pred 20 rokmi či 30, že ja už som tak 5 minút pred nebeskou bránou. No a dneska prosím, Pane Bože, buď mi milosti, lebo ešte si mi dal aj zodpovednosť, ktorú som od teba prijal, ale že tam som zlyhal. A tu je dôležité to si uvedomiť, že Boh miluje hriešnika a chce ti pomôcť. Ale nemôže ťa uzdraviť, keď ty si to neuvedomíš, keď nespoznáš svoj hriech, keď obvinuješ zo svojho zlá, neviem čo, suseda alebo niekoho, kto žije okolo teba. A toto je dôležité pre nás, drahé bratia a sestry, že nenechajme sa ani všelijakými poverami, ani všelijakými čarami, márami a okultizmami a všelijakými izmami ovplyvňovať. Dôverujme Bohu v jednotlivých situáciách života. Každý deň, teraz môžem začať nový život. Uvedomiť si, áno, Pane, ja ťa potrebujem. Toto je to, čo dnes potrebujem. Ja ťa potrebujem, lebo ja sám neviem milovať Jožka, Mariana, tak ako oni potrebujú. Ja neviem milovať blížneho, pretože stačí, že mi protirečí a už som naštvaný. Stačí, že nerobí to, čo ja očakávam a už som z toho vedla. Vidím, že neviem milovať. Potrebujem tvoju pomoc. Lebo som hriešný. Ešte vám poviem jednu príhodu mojemu otcovi. Môj otec chcel byť misionár, ale prišiel komunizmus, tak nebol. Prišiel na vojnu. A tak chalani nešak chodili na pivo, tam mali voľno, tak aj on bol si na pive a tam v Čechách bol, a tam okolo Břeclavy. A tiež tam jedna taká cigánočka veštila zvuky
A on sa z toho smial, však tomu neveríme, nie? Ale dal si prečítať veštenie. A ona mu povedala nejaké 3-4 dôležité veci. Ja iba hádam, čo to mohlo byť z toho, ako otec žil. A čo on sa bál. My sme to nevedeli. A teraz dozvedeli sme sa to až po jeho smrti. A teraz niečo sa splnilo v jeho živote a vtedy tomu uveril. Vtedy, keď mu to hovorila, tomu neveril. Ale keď sa niečo splnilo z toho, čo mu predpovedala, tak začal veriť aj zvyšku. Ja predpokladám, že mu povedala, že zomre ti žena. Pretože otec si robil vodičák a po otcovej smrti hotové mal, stačilo ísť pre dokument. Nešiel pre neho, pretože ďamčo? Po maminej smrti. Po maminej smrti. Hneď, ak mama zomrela, už nešiel si pre ten hotový vodičák, už spravil skúšky. Nešiel si pre vodičák, pretože asi mu otcová sestra povedala, že mal predpovedané, že sa nedožije 60-ky a že zomrie neprirodzenou smrťou. A otec tomu uveril a tak sa mu aj stalo. Čo sa stalo? Celý život chodil v aute, celý život ho vozili, ale on nešoferoval. Tak kvôli tomu my sme ako rodina nikdy neboli, lebo otec sa znovu oženil, mali sme ďalších bratov, takže sme boli štyria chlapci, mama, otec. Nikdy sme nikde nemohli ísť, lebo kde pôjdete so štyrmi kuframi, alebo šiestimi kuframi a so štyrmi deťmi. Keď sme boli pri vode, tak nebol šiel do vody ani po kolena, lebo sa bal, že sa utopí. Stále mal strach. Keby som bol vtedy kňazom a vedel to, čo viem dnes, tak by som ho povedal, otec, zriekni sa toho. Never tomu. Uver Božiemu plánu v tvojom živote. To, že mama zomrela, mohlo byť to, čo, že to ona vedela. To nevedela od Boha. A prečo ty teda veríš jej a nie Bohu? Raz jedna žena mi vykrikovala, lebo som sa chválil, že som najazdil ročne 70 000 kilometrov, asi 3 roky za sebou. A jedna žena, ty zomrieš v aute! A ja hovorím, zriekal sa týchto tvojich sprostých rečí, pretože by som sa bál chodiť aj v aute, keby som stále na to myslel. A keď aj zomrem v aute, tak nie preto, že si to ty povedala, ale preto, že to Boh dopustí. Čiže ja verím tebe, Bože, že ty máš môj život v rukách. A nie nejakej babe, ktorá mi povie z rúk, že čo sa stane a čo sa nestane, aj keby sa niečo stalo. Veď aj diabol môže blafovať. Ale čo je dôležité, že diabol, tak ako všetci mocipáni tohoto sveta, totalitní, či to bol Cézar, císar, rímsky, alebo iní mocipáni, veľkí vladári, alebo komunisti, alebo neviem, akí oni, všetci urobili čo najprv, fašisti, čo spravili, nacisti, čo spravili. Najprv pozabíjali učiteľov, inteligenciu a potom im všetci zobrali sliepky z ruky. A stačia vám hry a chleba. Tak sa budeme tešiť, že máme čo jesť a budeme kričať gól na ihrisku, ne? Alebo budeme tancovať a mať všelijaké tie hovadiny, čo sme tu mali celé 50 rokov. A však bolo nám zle? Však bolo lepšie, ako teraz, ne? Moja sesternica, keď som jej povedal, že sa cítim neslobodný v krajine ohraničenej drátmi, mi povedal, tak nemáš co jesť a nemáš sebe co oblic, ale tak príď do Bratislavy, tam je pšik, no, že za šunku a sú oblečené, kožuško. Tak keď si toto stačí, tak sa beží tu na Valade. A čo robí diabol? Najprv ťa udre a potom ťa ovláda ako tie bábky v bábkovom divadle. A ty plný strachu už robíš, čo chcú, čo on chce. Viete, sú vtipy, že husák zbieral tých, čo hovoria vtipy.
Počkaj, Husák zbieral vtipy o sebe, aj s tými, čo im hovoria. Ne? No, čiže, keď sme hovorili, tak keď naši niečo doma hovorili, všetci počujú, tak už je 25 rokov po páde komunizmu a keď sa s mamkou hádam o nejakej blbosti, tak susedia počujú, že už padol komunizmus pred 25 rokmi. Ešte furt sa bojí. Lebo strach. A Boh, Boh ti dáva slobodu. Boh ti ťa nezvezuje strachom. On ti hovorí, môžeš ma nemilovať. Ale ak sa rozhodneš milovať ma, tak budeš mať život, budeš šťastný. Ja nehovorím, že tu na zemi to bude bez kríža. A prečo je ten kríž? Pretože niekto môže ťa nemilovať. Preto je ten kríž. Lebo dovolil Boh tebe aj mne nemilovať ťa. A preto máš kríž. Prečo ľudia trpia? No lebo nie sú milovaní. Keď si milovaný, aj utrpenie, telesné, choroby, všetko znesieš, keď si milovaný. A keď si nemilovaný, keď ťa nenávidia, keď ti robia zle, keď ti podrážajú nohy, tak si nešťastný a zažívaš peklo tu na zemi. A to je kríž. Ježiš prišiel nám ukázať, to je zajtrajšia téma, ale musíme to povedať, že pokoj, radosť môžeme zažiť, aj keď sme hriešnici, ale nie bez kríža. Pretože Boh dovolil, že ho nemusí milovať. A preto, drahí bratia, sestry, ak si uvedomím, že ja ťa potrebujem, Bože, lebo som v mojom živote zhrešil tam, chodil som na potraty, nahováral som svoje ženy, alebo ženu na potrat, alebo nie dceru, alebo neviem koho. Teraz nikomu nechceme odsudzovať. Ale hriech je hriech a dobrý skutok je dobrý skutok. A nemôžeme vymieňať a dávať tomu náhradné mena a akože nič. Pretože ak sa s tým ak to nevyznám a nepoviem, v živote som urobil toto a toto, hanbil som sa, nevyznal som to, je mi to ľúto, Bože, odpusť mi. V tom momente máš odpustené. A keď to nepovieš Bohu, tak ti to neodpustí. Lebo vlastne potom netúžiš. Lebo to nechceš. Lebo to zakrývaš. A preto dovolme Bohu, aby nás usvedčil z našich hriechov. Pretože Boh je milostivý, milosrdnejší ako ja sám, ešte aj nado mnou súd radšej na vieru, pretože on je milosrdnejší ako ja. Ale nebojme sa mu povedať, Bože, zhrešil som, potrebujem tvoju pomoc. Amen.